Tak, że witam w kolejnym pokraczowaniu z Monument Valley. Jak si pamiętasz, taka ta sztokowa wara, czasem toczy jeszcze w decembri. Co wspomnę, że właśnie są sa pokraczowaniem z to, lebo była to ważne, że pecička pre vaše oči, no to je ASMR pre oči. Kapitola 4, vodný palác, Ida Discovers New World, Ways to Walk. O, a počkaj, teraz sme už mali na takéto niečo, nie? Jo, epizódka 5 predsa, však ja som konský troll. The Spire, Ida Encounters the Bothersome Crowd People. Jaký nový ľudia, Chávez? Dobrý deň, čauko, čo mi robíš? Počkaj, no ma to žere, alebo čo mi to robí? Buď sa boskávaj, alebo ma práve zežral. Ja tak ďalej nemôžem prejsť, to je jak Pac-Manovi, ty musíš počkať, kým odíde a potom ideš. Joj, takže máme komplikácie prvotné, oni chodia tiež po stenách jak trotny, môžem ísť semka sa schovať? Počkaj, keď prejde a môžem ísť sem, trošku sa nám to komplikuje, chápem, aby to nebolo také jednoduché, tak sem prišť takýto troli. Týmto otáčam veci všetky, dobre? Ja by som išiel tam hore skorej. Takže pôjdeme semka asi, otočíme sa tam, môžeme ísť tým pádom sem hore. OK, chápem. Ďalšie otočenia sú tútok. Ideme sem, toto nemôžeme stlačiť, takže takto, prejdeme sa do kolečka. Easy. Toto stlačíme. Sice neviem, čo nám to pomôže, ale stlačíme to. A teraz... celá budova sa otočila. Celé z toho vidím, toto, už vidím nové cestu. Vidím cestu a sme tam. Ľubí sa, že takéto niečo pridajú do tohto, že nie je to o tých očných klamoch, ale musíš rozmýšľať, ako prejsť cez týchto chuligánov čornych so zobákmi a takto, chápeš ma? Tu zase čo môžeme robiť? S týmto neviem hýba, s tým naľavo, s ničím neviem asi hýba, takže počkaj, viem. Takto celé to otočíš, pretočíš toho trola a je dole. A môže sa dole hýbať koľko chceš, takto sláš to. Easy. Ty vole, tak poďme teraz semka. Musíme ísť teraz určite naspak. Toto zase pretočíme, hej. A prejdeme úplne na pohodu hore. Ty vole. Ešte môžeme točiť aj týmto stále, pozri, to vysúvaš a zasúvaš. Chcem, aby išiel teraz dole a teraz ho musím navcírať semka. Asi chápem. Poď sem a dám ho, no ma ho prepadne sa teraz. Easy. A teraz idem prejsť. Proste, taká hra, ty vole. Sme tam. A tu ja mám presne všetkých. Počkaj, ideme semka, rýchlo sem. Rýchlo, kým sa vráti, počkajme si, počkajme si. Na schody to nevyjsť. Ja môžem ísť semka. Tuto si to celé obísť nejako. Asi nie. Takže takto po týchto schodoch hore. A kam ma to dovedie, som zvedavý, tieto schody. No pod semka. What the fuck, to som vnú... to kde sa... to je už moc teraz na mňa, ty vole. Týmto keď točím, čo nastane? Pretočím tohto špinavca. No tak kocem do faka preč rovno. Ja si teda semka a prejdem. To bolo S. Ale tu je toľko dverí, že si už strašne zmatený z toho. Toto si pretočíš, niekde zase preč. Počkaj, jak sa ho zbavím? Aha, aha, proste to ti nedopína v hlave, že táto hra je robená aj takto, takto, štyrma rôznymi smermi, tak si celo zmatený strašne. Tu si prepojí zase nejaká ďalšia, vieš, a bože môj, toto, ja proste idem ďalej, ja proste nerozmýšľam a hrám, hej? Tu viem točiť celou budovou, hej? Toto je parádička. Toto je proste, toto je proste parádička. Tu si to vieš takto krásne všetko upraviť. Môžem ísť semka, teraz to posuniem, som zrazu. Tuto som, vyposujem naspäť a som tu. Proste nepochopíš. Tuto proste nepochopíš. Ale čo mi to pomohlo? Na čo som teraz tutok? Aha, počkaj. Otáčame a viem sa dostať teraz sem. Keď to otočím, tak sa dostanem zase. Toto ti proste hlava aj nezobere toto, čo sa tu práve deje. Zas to otočíš, asi zas niekde inde. Otočíš to a hýbeš sa ďalej. Proste what the fuck. Asi na vrchole. Asi úplne z toho mimo. Otočíš to a dostaneš sa semka. Proste to je moc na môj mozek. Si tam. No, čo teraz? Ja tam dáš to svoju čapičku. Ojoj, pamätáme si to tak si, ak si nevidel ty vole decembrovú časť. Tak fakt odporúčame, daj to na hlavu, to je úplne čidomé. Vybuchne mozek. Si tam komplít. Toto bola krásna kapitolka, ale čo si som čakal si niečo ťažšie od toho, lebo tam bol dozvedatých okienok, dverí a takto. Ale dali sme to celkom rýchlo, v rekordnom čase. Pečka hotová. Môžeme sa ešte vyrúť dneska na šestku. No ukáž sa, červená šestka. Neviem, aká je táto hra dlhá, ale ako 7 ešte bude, 8 je tam, 9, 10 a 10 dokopy, teda to máme ešte na svojom 3 party, z toho budú 2 možno aj. Šestku dáme určite. Do labyrint, pane bože, a Ida meets the totem a friend. Labyrint, ktorom Ida našla kamaráta totema. To si takto krásne dáme, tieto schodáre. Hore sme tam, toto už celkom easy, hej? Čo môže robiť toto? Tu nič neviem, neviem ísť sem ani sem, takže natírame sa semka hore. Čo je? To je ten môj kamoš? To je môj kamoš totem, hej? No Chávez, a čo robíš? Čo robí totem? Všetko išlo dole, a čo robí, čo môže robiť s totemom? Aha! Aha! Čo si, to je môj kamarát totem posuvný. Toto bolo peckovo. A kam ideme? What the fuck zase? OK, díky toteme. Takže môžeme sa posledne pomôcť totemu, hej?
stlač to. Takže úplne zmena ovládania zrazu. Máme kamaráta totema. Stlačíš, vrátiš sa na totema a ideš semka. Peckovo spravené, čo si. A furt proste niečo vymyslia tí tvorcovia, furt niečo nové prinesú v každej kapitolke. No blbé je to, že na tomto musím ostať stáť, ináč sa to vráti. A nevie mi totem nejako pomôcť s tým? No on mi nepomôže. Tak skúsime ísť ešte semka na túto stranu nejako. Tu viem ísť po rebríku, neviem čo mi to síce pomôže, lebo ten totem tam neviem dostať ja. No ja sa neviem pohnúť vôbec teraz, lebo totem nedostanem nejako ďalej. Viem to zoomnúť, tu mi na nič asi. Ale tu mi nejako ten totem musí pomôcť, lebo ja sa tam nedostanem. Keby vedel vyskočiť alebo tak nejak, neviem. Ja počkaj, chápem. Však keď pôjdem semka, ja s ním spolupracujem, totem zdvihnem. A easy, chápem. Toto je super spravené, narveme sa semka. A vie mi teraz totem pomôcť, aby som išiel pomocou neho ďalej. Bum sem, teraz sa viem dostať kam? Sem hore, toto stlačím. Totem viem dostať teraz semka. Wow, a teraz čo ale? To, čo si spravil? On sa vyhýbať aj takto. Tak to je pecka. Tak máme vyhráno, sme tam s kamarátom, toto sme to zvládli a sme krásne vo dverách. Luxusne spravené. Úplne že what the fuck. Ale stále sa nejako musím dostať ešte semka. Toto stlač. Easy. Do tých druhých dverí. Teraz by sa mohli otvoriť, otvor sa. Kde si teraz? Postavaj mi zmiza normálne. Kde si? Ida, prosím ťa, Ida. Tak totem, dobre, hráme za totem a dobre, pohodičke. Stlačíme toto, stlačíme tamto, toto. Vyposúvame, otoč mi to prosím. Tu som, aha. No dobrý deň, pán totem. Otoč mi to prosím ťa. Takto. Toto keď otočím, tak sa viem teraz dostať. Počkaj. Ideme po schodoch hore, to je samozrejmosť. To je úplne, že bez debaty semka. Ale ten totem nejako musíme dostať hore. No počkaj, čo mi to pomohlo? Rozsvietilo sa v izbe a to mi je na čo, ty vole. Počkaj, tu točíme všetkým okolo. To mi je asi na nič. Ale ten totem by som chcel dostať hore. Počkaj, však ja musím ísť takto. Keď pôjdem semka, tak ja sa im dostať k tomu druhému. Pozeraj, sem, bum. Toto stlač. Všetko sa pomenilo. Ja musím práve že ísť ja sem a totem na tú druhú. Ale jak dostanem totem hore? Keby som to celé pretočil nejako, nie? Totem id semka. Otočíme to. Totem sem, ja idem sem. Totem otočím. A každý má svoju tlačicu. Rozsviečíme. A úplne easy. Bum. Kamarát, totem normálne prišiel. Peckovi. Zasa predstavame niekam. Kam to cestujeme, ty vole, s totémom? Úplne easy to je s ním, sa mi to ľúbi. Zatiaľ nič také zložité, čo robí toto? Točíme, hej? Tak ja sa musím dostať nejako semka. Však poď sem do stredu proste. Otoč to. Ja si neviem točiť, keď tam som, aha. Tak to ako mám pretočiť potom, what the fuck? Ale totém tam môže byť. Aha, ja tam nemôžem byť, ale totém tam môže byť. Keď tam je totém, tak môžem točiť. Tak poď semka. Počkaj, toto jak dáme? Ja tam nemôžem vkročiť. Ale čo keby som išiel toto nedáva žiadnu logiku proste. Ale môžem ísť odtiaľto sem a dostať sa... What the fuck? Proste to tak geniálne spravené, že zemreš z toho. A už ja pekne sem a už to je easy. Toto už je easy. Teraz krásne pomocou totému kamaráta nejako sa dostať iba sem. Pretože to... What the fuck, dostaneš sa semka. Počkaj, ale inak to musíme spraviť. Inak to musíme spraviť, ja musím práve že ísť sem. Takto. Na toho totema. A takto sa dostať hore. No ty vole, teraz jak sa dostaneme ešte vyššie? Ja sa neviem dostať vyššie. Jedne, že by som týmto nejak... Jaj. Týmto viem hýbať. Takže musím ísť semka, zdvihnúť to. Easy. Proste tak easy strašne. Bum, asi tam. Krása. Teraz si kde, ty vole, to už koniec, hej? Na druhej strane prehrady, poď. Odlož čapičku. A máme to s kamerátom. Toto je vám predine úplne luxusné. Luxusná hra. Ty bol za tie 2 eurá, či koľko? Úplne super. Teraz tam nejakú hviezdičku vypustila pre zmenu. Už tam nie je čapička, už tam je hviezdička. Kam to ideš, ty vole, pod vodu? Tak zadrž dých, prosím ťa. Odpláva preč. To ideme niekam do nového ostrova, alebo čo? Táto hra má doma aj nejaký príbeh možno. Nie, totem nie. Ó. Ide, on je plávať? Tak poď. Poď. Poď sa za mnou. Poď sa za mnou, keď byš plávať, tak poď sem. Ale asi sa... Aha. Tak, rip totem, kamarát, priateľ môj, chcel ísť za mnou, ale asi to nezvládol, no. Čo si? Čo mi teda robí? Zrazu kamaráta mi ten dá, potom ho utopí, what the fuck? Dajme si ešte 7 posledná dnes, čo nám priniesie táto,
Ale s týmto témom to bolo úplne what the fuck, no ukáž mi to, o čom bude táto epizódka. Dúfam, že to ten sa ešte vráti niekedy. Rockery, Tronelize, Vacant. To neviem, čo musíš povedať, ale kde si? Kde mám moju postavu? Teraz nehrám sa moju postavu, hej? Teraz mám za tohto hovada čorného, hej? Okej, okay, takže musím ísť semka. A pretočiť to, stlačiť to. Toto je easy, tu nemusím hrať ja. Toto stlačí. What the fuck? A tu som! Krásne intro toto, peckovo. A už ja poschodol sem hore. Tak toto bolo easy ako pekné privítanie do ďalšej kapitolky. Tu máš obdivu títo vtáci, tuto na bokoch. A môžeme ísť ďalej. Ako dosť dobre. Pekný taký prekvapivý úvod, úvodček do kapitoly 7. Zas hore trolko sa hýbe. Stlačí toto, počkaj, musíme ho nechať stlačiť tie veci, hej? Stlač to, stlač aj toto, ešte stlač prosím ťa aj tamto ďalšie, to musím nejak si popretáčať. Toto keď stlačím, aha, ešte raz mi to posun prosím ťa, a teraz mi posun toto, ešte mi to posun, ním vlastne otáčam, ešte jedna otočka a som dobrý, hej? Nie som, počkaj, čo? Ešte tam, kde som, to musím pretočiť, že toto keď pretočím, easy, ja som to vedel. Teraz mi pretoč toto. Ešte jednu otočku a som tam. Dosť dobre prepojenie pohybu tohto čorného so mnou. Sláš to? Všetko sa otočilo zase. Zas mi hlava vybuchuje z toho. Ešte raz to otoč. A dáme si takéto krásne otočky až do cieľa, hej? To už by malo ísť. Tu si ešte trošku počkáme a sme vlastne tam. Úplne ezo. Toto bolo pekné. Ako je to ľahká hra, ale taká dobrá ako na pozeranie. Našľahaj sa semka, prosím ťa, bum, čo to spraví. What the fuck? Čo robí toto? No ty vole. Tento troll, ja si neviem hýbať, alebo neviem s ním hýbať. Môže mi ale furt semka, zrazu sa začal hýbať. Čo robí, robíš ty troll? Ja, to je takýto troll, že mi kazí hru, hej? Však dočkaj, počkaj, odvíjnem ti to. Nie. Ty hovad. On mi chce zabrániť môjmu pohybe. On mi chce zabrániť v tom, čo robím. Idem sem, serem ťa, chlapče. To ťa serem. Teraz čo, môžem ísť semka ďalej? Easy. Mňa neokášleš, ty hovad hnusný. Toto čo je, tam zase chce sa mnou niekto pokecať. To hore vyzerá dosť luxusne, pozeraj na to. What the fuck? Pokecaj si s touto typkyňou. No čo mi povíš? Ten, kto ukradol našu geometriu, zabudol Der Truselves, ja ti dám nejaký profi preklad zase tuto, ako vedíte. Kurse tu walk these monuments are they. To sú nejaké básnické vetičky toto tajomné. To aj nepochopíš proste. Foolish princess. Ja nie som žiadna foolish princess, ja si idem iba dopredu furt, hej? Jak mi kážeš? A kto je táto ženská? Vôbec niekto je táto ženská. Čo po mne chce furt? Ja si tu jak trolo prechádzam, hej? Klikneme semka. Dozu 100 let sakrat geometrii. Ja som vám nič nekradol. Čo tu mám robiť? Mám ísť niekam naspäť alebo kam ísť? Klikáme na tých trolov hore. Ja však sú vám otvorené dvere, ja som taký slepý koň. No sme v ďalšej budove. Niekto im kradne nejakú geometriu alebo čo. Ja sa iba hrám hru, hej. Zase otáčačky. Ty mám strašne rád tieto otáčačky. To je dosť peckovo spravené vždy. Toto ešte raz otoč a viem sa teraz dostať sem. Tieto otáčačky sú jedny z mojich obľúbených tých očných klamov na tejto hre. Lebo vieš sa dostať na také miesta, kde by si ja nečekal, že niekedy sa proste dostaneš, chápeš? Tu musíš dať nejakú rozumnú otočku, počkaj. Semka. Tuto áno, teraz sem hore. Zas to otočíš. Kam sa vieš dostať teraz? Možno na túto ďalšiu plošinu, áno. A pomocou nej sa dostaneš na ďalšiu plošinu hore. A pomocou nej, ty vole, sa dostaneš až sem úplne hore, hej? Či ešte nie? Ja som neslačil to, čo je tam dole. Ja musím slačiť tamto dole a na tejto plošine dole. Toto, kto toto. Ja musím ísť najprv semka toto potlačiť. Teraz sa dá čo zmeniť, až teraz môžem ísť hore, chápem. Ale to sa vrátilo. Počkaj, to sa... Čo to robí? What the fuck? Poďme semka hore a sme tam. Easy. Jedna otočka asi hore. Krásne zrobené. Asi úplne na vrchole tejto veže. Aj nevíš ako. Asi proste tam. Odlož tam ty vole svoje šaty a chod do faka. Výborne. Super. Zase ťapičku, hej? Ty vole. Úplne úžasnutý som z tejto hry. A teším sa strašne na epizódky 8-90. Čo sa dáme v ďalšom party, niekedy zase možno o 3 mesiace uvidíme. Ako ma sa budete chceť. Pre mňa taká dosť ukludňujúca, príjemná hra. Ja len verím, že sa vám to dobre pozeralo. A hej, tak nezabudni. Like bez zlačky. Majte pekný deň. Ľudia sa aj vývko. Čus. No.
No zvedali som strašne tie posledné 3 epizódky, to bude dúfam nejaký epičný záver. Ech, nie mať.